S mesiacom október si spájame obdobie, v ktorom sa každoročne zameriavame najmä na našich seniorov. Práve im sú venované mnohé spoločenské podujatia organizované v Turci. A jedným z takých miest je aj nedaleká obec Sučany. Mesiac úcty k starším si patrične vychutnali všetci seniori zo Sučian, ktorým bol venovaný špeciálny kultúrny program. Bol 1. október vyhlásený za Medzinárodný deň seniorov, október za mesiac úcty k starším a my, tak ako každý rok, si chceme, dá sa povedať, túto udalosť pripomenúť a vzdať úctu a hold seniorom našej obce. Poďakovať sa seniorom za ich láskavosť, ochotu i podporu sa prišli predovšetkým tí najmenší, z čoho mali najstarší občania Sučian úprimnú radosť. Nechýbal však ani zlatý klinec programu. Robíme to formou kultúrneho programu, ktorý sme na dnes pripravili a dnes máme pripravené deti zo základnej školy, z materskej školy a máme aj operného ako návštevu hlavného hostia, operného speváka Ivana Ožváta, solistu opery Slovenského národného divadla v Bratislave. Život náš je krásne snenie, často nás do búrky vženie. Toto podujatie však nebolo jediné, ktoré bolo v obci seniorom venované. V blízkej budúcnosti ich ešte pestrý program čaká. Máme ešte pripravené ďalšie, budeme mať 25. októbra, to ale máme v rámci cezhraničnej spolupráce takú výmenu návštevu s moravskou obcou Jasena, kde takisto sa budú seniori, ale aj iní občania venovať hosťom, ktorí prídu z tejto moravskej obce. Obec sa netají tým, že je hrdá na aktivity svojich najstarších občanov a že im aj napriek pokročilému veku chuť do života skutočne nechýba. My máme veľmi aktívnych seniorov, koniec koncov jednota dôchodcov v Sučanoch je jedna z najväčších, ak nie najväčšia v Turcii, má 330 členov, čiže spolupráca je s nimi veľmi dobrá, priam výborná a my si veľmi vážime, že môžeme takto spolupracovať a je toto jedna z foriem, ako si ich chceme uctiť. Oni sú aktívni sami o sebe, veď je tu hudobný súbor Sučianka, majú tu rôzne aktivity, zúčastňujú sa rôznych akcií aj turčianských, ale aj mimo okresu. A skrátka, robíme všetko preto, aby sa cítili lepšie.